Pekne vás pozdravujem, milí naši priatelia. My máme už rozložený 3D skenovací Matterport prístroj, ktorý krásne bude skenovať aj celý exteriér tohto prenádherného slnečného viac ako 7-arového pozemku. My pozemoček máme už pripravený na skenovanie, je vykosený, pripravený, počasíčko nám vyšlo a o chvíľočku ideme na skenovanie. A vy nás sledujte na sociálnych sieťach alebo na našej webovej stránke peterbadida.sk. Majte sa pekne a my ideme do práce. Pozdravujem vás.